Dobrý deň, nachádzam sa v Krásne nad Kysucou. Za mnou ruch na 1.11, ale hlavne stavebný ruch tu na poliach, vzadu za mnou. A mnohí sa zamýšľate, čo bude na týchto poliach stáť a prečo to tu je a či to bude mať nejaký priamy súvis s diaľnicou a podobne. Tu na týchto poliach vznikne veľké diaľničné odpočívadlo, kde bude diaľničná pumpa, bude tam parkovisko na autobusy, na kamióny, osobné auta, bude tam detské ihrisko, bude tam nejaké občerstvenie, bude tam odsnežovacie zariadenie na kamióny, váha pre kamióny a podobne. Takže taký full service. A musím povedať, že to bude úplne prvý kontakt cudzinca so Slovenskom, keď bude prichádzať smerom z Poľska, pretože posledná pumpa smerom z Poľska sa nachádza niekde na úrovni Živca a potom, keď prejde hranice, bude mať najbližšiu pumpu tu, práve na týchto lúkach, bude to veľké diaľničné odpočívadlo. A to, že tu vôbec bude stať toto odpočívadlo, není len tak, ale naozaj bol za tým tvrdý kus roboty a tu treba poďakovať hlavne Jozefovi Grafovi a celému regiónu, pretože boli mnohé snahy, boli financiám ohlodať diaľnicu a zrušiť všetky takéto pridružené objekty. A ak by toto diaľničné odpočívadlo tu nestalo, stala by sa taká bizarná vec, a že človek, ktorý prichádza z Poľska po diaľnici a chce odbočiť napríklad na naše Tatry a chce si natankovať, by mal najbližšie diaľničné odpočívadlo a pumpu až v Ružomberku, čo by bolo samozrejme neakceptovateľné, a preto sme všetci rádi, že to diaľničné odpočívadlo bude stáť tu v Krásne.